Aby sme si boli istí, že Stano môže chudnúť normálne, absolvoval lekársku prehliadku, v ktorej sa posúdi jeho zdravotný stav. V tejto chvíli už poznáme výsledky. Navšteva lekára je za nami. Miro, no čo povieš na výsledky? Dôležité je to, že veľmi málo ti začínal ísť hore krvný tlak. Áno. Teraz si mladý človek, takže to sú veľmi dobré čísla. Ale o 10 rokov by to už mohol byť veľmi vážny problém. Ale doktor upozornil, že ak by sa s tým nič nerobilo, tak by to mohlo byť neskôr nebezpečné. Áno. Cholesterol to je tiež taký úzkostredný. Malinko bol zvýšený, no, malinko úplne. Z tých ostrosledovaných vecí sú tu puríny ako problém. Áno, kyselina močová. To si vravel, že už si s tým v minulosti mal nejaké problémy. A keďže ty si bubeník, tak potrebuješ mať zaistené, že tie kĺby budú fungovať. Áno. Tak v tom chudnutí práve v tomto parametri budeme trošku upravovať dietu oproti tomu, čo by som odporúčal. A budeme všetci pevne dúfať, že tá kyselina močová sa možno tým dietným režimom nejakým spôsobom možno aj ukludní. S lekárom sme sa dohodli, že takých polročných intervaloch by sme asi chodili tak na tie kontroly ďalšie potom. Presne. My budeme v tom režime, že kým sa Stano bude cítiť a stravovať normálne a všetko bude v poriadku, nebude unavený, nebude depresívny, vyčerpaný alebo agresívny. Akákoľvek zmena, kým sa nestane takáto, tak je zdravý a chudne a všetko je v pohode. Keby sa niečo stalo, tak samozrejme okamžite budeme kontrolovať u lekára, lebo to by mohlo znamenať, že sa nejako zlá dieta alebo akýkoľvek problém, to musí kontrolovať lekár. V ďalšom kroku je možné, že sa podarí ešte urobiť nejaké komplexné vyšetrenie tela u profesionálov, kde by sme presne zistili, koľko oficiálne alebo odborne zmerali, koľko má tuku v tele, nejaké biometrické údaje, aby to nebolo len také, že on sa rozhodol chudnúť len tak pre nič za nič. Nikdy není na škodu, nech to vidí aj odborník. A podľa toho sa zase zariadíme. Tak. Takže budem ti držať palce. Teraz vieš oficiálne, že môžeš chudnúť. Ďakujem. A vy sa môžete tešiť, že v nedeľu sa budeme vážiť vlastne prvýkrát a budú prvé výsledky. Áno. Za prvý týždeň chudnutia. A teraz ideme na poriadnu prechádzku. Tak. Zbavíme sa techniky a dáme tempo. Čaute. Majte sa.